Kati, nevieš, koľko má Johnny Depp rokov? Vygoogli si to. Nemohla by si mi to vygoogliť ty? Ty nevieš používať Google v mobile, že? Na Google si môžeš nájsť odpovede na akékoľvek otázky a všetky informácie. Dobre, no tak poď sem, prosím ťa, vysvetli mi to. Ukážem ti to. Ťukni na aplikáciu Chrome. Otvorí sa ti tvoja prednastavená úvodná stránka. Ja mám nastavenú google.sk, no bez ohľadu na to, akú budeš mať nastavenú ty, vieš vyhľadávať informácie týmto spôsobom. Ťukni do modrej kolónky vedľa symbolu domčeka. Tu môžeš zadať to, čo ťa zaujíma, alebo konkrétnu webovú adresu. Máš možnosť buď písať cez klávesnicu, alebo využiť hlasové diktovanie. Pokiaľ chceš využiť hlasové diktovanie, ťukni na symbol mikrofónu a nadiktuj telefónu, čo hľadáš, alebo adresu webu, ktorý chceš navštíviť. Keď máš text hotový, ťukni na modré OK. Google ti ukáže odpoveď na tvoju otázku, alebo ti zobrazí stránky, kde si ju vieš nájsť sama. Google je skvelý v tom, že ho môžeš použiť na čokoľvek a keď si v zozname výsledkov, môžeš písať aj do bielej lišty vyhľadávania. Skús do nej ťuknúť. A teraz napíš napríklad recept na bábovku a všimni si, že Google sa snaží uhádnuť, čo hľadáš popri tom, ako to píšeš. Buď to môžeš dopísať, alebo ak ti zobrazí správnu možnosť, ťukni na ňu. Tentokrát ti Google ukáže zoznam stránok, ktoré majú uverejnený dobrý recept na bábovku. Skús ťuknúť na prvý výsledok. A Google ťa pošle na konkrétnu stránku s receptom. Väčšinou sa ti otvorí takéto okno, v ktorom ťa prevádzkovateľ webu oboznámi s tvojimi právami a s tým, čo všetko bude ohľadom tvojej aktivity na svojom webe sledovať. Máš možnosť prijať všetko, vtedy bude prevádzkovateľ stránky sledovať všetku tvoju aktivitu na svojom webe, alebo môžeš vybrať možnosť pokračovať s nevyhnutnými cookies. Vtedy bude väčšina tvojej aktivity anonymná. Alebo môžeš zvoliť nastavenia a vybrať si, s čím súhlasíš a s čím nie. Len ťa upozorňujem, že na rôznych stránkach môžu byť tieto možnosti pomenované inak. Po potvrdení tvojich volieb sa ti otvorí stránka s receptom a s ňou aj ďalšie možnosti. Teraz si všimni 3 zvislé bodky a ťukni na ne. Otvorí sa ti ponuka možností, ťukni na zdieľať. V prvom riadku ti telefón ponúkne aplikácie, cez ktoré môžeš zdieľať odkaz na web. Pokiaľ tam nie je aplikácia, ktorú chceš použiť, ťukni na viac. V prvom riadku ti telefón automaticky ponúkne posledné kontakty, s ktorými si písala. V druhom riadku máš ponuku všetkých aplikácií, cez ktoré vieš stránku niekomu poslať. Ukážeme si aplikáciu Správy, cez ktorú si zvyčajne SMS-kuješ. Ťukni na ňu. Otvorí sa ti zoznam kontaktov, ktoré máš uložené a môžeš si ho posúvať hore-dole alebo využiť vyhľadávanie. Ťukni do kolónky Zadajte meno alebo číslo. Teraz sa ti otvorila klávesnica. Máš možnosť buď napísať meno človeka, ktorého hľadáš, alebo využiť hlasové diktovanie. Pokiaľ chceš využiť hlasové diktovanie, ťukni na symbol mikrofónu a povedz telefónu meno, ktoré hľadáš.
Telefón ti v oboch prípadoch zobrazí kontakty, ktoré obsahujú znaky alebo slovo, ktoré si zadala do vyhľadávania. Teraz ťukni na kontakt, ktorému chceš poslať odkaz na web. A ak chceš poslať odkaz na bábovku viacerým ľuďom, pokračuj vo vyhľadávaní a ťukni na každého, komu to chceš poslať, a potom na čierny nápis Hotovo. Otvorí sa ti písanie správy. Aj tu máš možnosť napísať k odkazu na recept text alebo využiť hlasové diktovanie. Keď máš text hotový, ťukni na zelenú šípku a správa sa odošle. Podobne vieš odkaz zdieľať cez WhatsApp alebo ho niekomu poslať na mail cez Gmail. Vráť sa teraz o 2 kroky späť do aplikácie Chrome. A ešte raz ťukni na 3 zvislé bodky. A tento raz ťukni na symbol hviezdy. A recept na bábovku sa ti uložil do tvojich záložiek. Toto je šikovná funkcia, pretože si vieš zbierať zaujímavé informácie a budeš mať k nim vždy prístup bez toho, aby si ich zasa pracne hľadala na internete. A pokiaľ si budeš chcieť otvoriť svoje záložky, opäť ťukni na 3 zvislé bodky a z ponuky si vyber záložky. A otvoria sa ti tvoje kategórie záložiek, v ktorých si vieš aj vyhľadávať. Otvor si kategóriu mobilné záložky a ťukni na recept, ktorý si do nej práve pridala. A ešte raz ťukni na 3 zvislé bodky. Ďalšia užitočná funkcia v tejto ponuke je nájsť na stránke. Ťukni na ňu. Teraz sa ti otvorilo vyhľadávanie v obsahu stránky, na ktorej sa práve nachádzaš. Skús napísať napríklad cukor. A web ti automaticky zvýrazní časti obsahu, v ktorých sa nachádza slovo cukor. Nájdené výsledky si vieš pohodlne prepínať ťuknutím na šípky. A vyhľadávanie zavrieš ťuknutím na symbol krížiku. Teraz ešte jeden posledný krát ťukni na 3 zvislé bodky. Posledná funkcia, ktorú ti chcem v tejto časti ukázať, je história. Ťukni na ňu. Ukážu sa ti stránky, ktoré si za poslednú dobu navštívila. A aj tu vieš vyhľadávať rovnako ako v ostatných 2 kategóriách. Táto funkcia histórie je šikovná hlavne vtedy, keď si niečo niekde videla, ale nevieš si spomenúť, kde to bolo. Vráť sa teraz späť na recept. Ešte ti vysvetlím ten štvorček s číslom vo vnútri, ktorý máš napravo od lišty s adresou. Ťukni na ňo. Teraz sa ti otvorili všetky stránky, ktoré máš aktuálne otvorené. Je možné byť na viacerých stránkach súčasne a je to šikovné hlavne vtedy, keď sa chceš k niečomu neskôr vrátiť, ale nechce sa ti to pridávať medzi záložky. V takýchto prípadoch ťukni na čierny symbol pluska. A otvorí sa ti okno pre nové surfovanie. Do modrej lišty môžeš napísať alebo nadiktovať adresu webovej stránky, ktorú chceš navštíviť. Alebo tam opäť zadáš niečo konkrétne, čo ťa zaujíma, ako keď sme vyhľadávali vek Johnnyho Deppa. No a Johnny Depp má 61 rokov. No vidíš, môj rovesník.